Každý z nás niekedy v živote postavený na nejakú križovatku, kde sa musíme rozhodnúť, či ideme doprava alebo doľava. Či už to je nejaké rozhodnutie v osobnom živote, v našej kariére alebo v nejakom štúdiu na škole. V dnešnom videu si povieme, ako správne robiť životné rozhodnutia, respektíve ako postupujem pred nejakým rozhodnutím ja. Takže, na začiatok chcem ešte povedať, že netvrdím, že tieto spôsoby sú najlepšie, alebo že sa musíte nimi riadiť. Ja iba hovorím, ako ja postupujem predtým, než spravím nejaké dôležité rozhodnutie, alebo aj nejaké menej dôležité. Po prípade, ak máte nejaké iné spôsoby, určite to napíšte do komentárov, pretože ako sa hovorí, viac hlav, viac rozumu a určite sa niečo priučím aj ja. Mám nejaký unavený hlas, takže ak budem znieť nejak zachrypnuto, tak sa veľmi nečudujte. A vopred sa za to ospravedlňujem. Takže prvá vec, ktorú robím ja pri nejakom rozhodovaní sa, či už to je pri niečom dôležitom alebo menej dôležitom, je, že si vždy poviem, že vždy sa môžem rozhodnúť veľmi zle a veci môžu dopadnúť zle. Nemyslím to nejak negatívne, no keď si uvedomíme, že s niektorými zlými vecami v našom živote sa nič nedá spraviť a proste ich musíme prežiť, tak nás bude to rozhodovanie oveľa menej trápiť. Rovnako si musíte povedať, že z každej chyby sa dá poučiť, po prípade sa z nej stane ešte niečo lepšie. To je taká prvá vec na začiatok, ktorú si stále pripomínam a pomáha mi to rozhodovať sa s kľudnou hlavou. Druhá vec, ktorá je tiež iba také pripomínanie si, aby som bol trošku kľudný, je, že osud má pre nás vždy niečo nachystané. Niekto, kto verí na osud, si povie, že proste sa stane, čo sa má stať a on už má svoju cestu predurčenú. Tak sa nejak nebojí rozhodovania alebo sa nebojí nejakých následkov jeho rozhodovania. Zas niekto, kto neverí na osud, si môže povedať, že svoj osud môže ovplyvňovať sám a jeho konanie ovplyvňuje jeho život. No čo keď ten osud obsahuje už aj to konanie, ktoré akože zmenilo ten jeho život. Je to dosť zaujímavé, ale vždy si poviem, že bude ako má byť a všetko sa deje pre nejaký dôvod a ak mám spraviť nejakú chybu mojim rozhodnutím, tak sa s toho aspoň poučím. Tretia vec je, že si nemôžete klamať. Ako som hovoril už veľakrát, klamanie nikdy nie je správne a v tomto to platí oveľa viac. Nielen, že nie je dobre klamať ostatným ľuďom, ale v rozhodovaní hlavne nemôžete klamať sami seba. Znie to dosť egoisticky, ale rozhodovať sa musíte podľa toho, čo chcete vy, a nie niekto iný. Každý má svoj vlastný život a každý si svoj vlastný život môže ovplyvňovať. Ak sa niekto iný bude vyhovárať na vás, že ste sa rozhodli pre svoj prospech a nie pre jeho, nemusíte si to vôbec brať k srdcu, pretože on sa môže takisto rozhodnúť sám za seba a nie pre niekoho iného. A s tým klamaním je to veľmi dôležité. Keď sa rozhodujete medzi dvomi vecami, povedzme niečo A a niečo B, a vidíte, že sa prikláňate viac k tej strane B, ale začnete si nahovárať, že no, ale tá vec A by bola asi lepšia a tú vec A mi radili aj ostatní, tak mal by som sa asi uberať tým smerom. Ale keď sami viete, že vás naozaj láka niečo iné, nenechajte sa ovplyvniť ani nejakými informáciami, ani tlakom okolia, rozhodnite sa ako naozaj vy chcete a verte svojej intuícii. Intuícia je naozaj niečo veľmi dôležité a nemôžeme ju podceňovať. Veľakrát, keď konáme v rozpore s našou intuíciou, sa dostaneme iba do väčších problémov a budeme to celý život ľutovať. Ďalšia vec je taká dosť obyčajná alebo jednoduchá, ale niekedy to naozaj pomôže. Je to to, že si pred každým rozhodovaním vypíšte všetky klady a zápory. Ak sa rozhodujete medzi tým, aký si kúpite mobil alebo aké si kúpite auto, tak je to očividne jasné, že porovnávate dve veci, ktoré sú lacnejšie, kvalitnejšie, ktoré sa vám viac páčia a podobne. Ale vypísanie si kladov a záporov má istú výhodu aj pri veciach, ktoré sú naozaj dôležité a nemáme o nich tak veľa dát. Povedzme, že sa rozhodujete, či ostanete bývať na Slovensku alebo sa presťahujete do Anglicka. Začnete si vypisovať všetky klady a zápory a uvidíte, že keď budete písať klady alebo zápory z jednej veci, bude vás to ťahať k tomu, aby ste hľadali k tej druhej veci ešte viac záporov alebo ešte viac kladov k tej prvej veci. Budete chcieť, aby tá jedna vec vyhrala. A automaticky viete, čo viac chcete. Len sa to niekedy bojíme priznať. A piata vec je, že sa samozrejme opýtajte ľudí okolo vás. Pri takých rozhodnutiach sa pýtajte ľudí, hlavne ktorí vedia, čo vás naozaj baví, aké máte záujmy a akú máte osobnosť. Nepýtajte sa učiteľov v škole, ktorí vám povedia tú istú odpoveď, ktorú dávajú každému žiakovi, aby sa učili, aby mali dobré známky. Niekedy sa možno nepýtajte ani rodičov, pretože rodičia pre vás síce chcú to najlepšie, ale veľakrát je tam dosť veľký generačný rozdiel a rodičia sa pre vás snažia tiež vybrať takú istejšiu, bezpečnejšiu cestu. A tá nie je vždy dobrá. Takže sa kľudne opýtajte vášho najlepšieho kamaráta, nech vám povie pravdu a nech vám neklame. Opýtajte sa nejakého naozaj blízkeho rodinného príslušníka, o ktorom viete, že vám nebude klamať a povie vám pravdu, aj keby sa vám nemala páčiť. Poprípade sa opýtajte ľudí, ktorí už majú nejaké skúsenosti s rozhodnutím, ktoré ste robili vy. Povedzme, ak sa rozhodujete o tom presťahovaní sa do Anglicka alebo na Slovensko,
opýtajte sa niekoho, o kom viete, že býval na Slovensku, mal približne podobnú situáciu, ako ste mali vy a odsťahoval sa do Anglicka. Rovnako sa opýtajte niekoho, kto uvažoval o tom, že by sa odsťahoval, ale ostal tu. Opýtajte sa, prečo tu ostali a ako sa rozhodovali. Určite vám povedia nejaké rôzne spôsoby, úplne iné, ako som vám povedal práve ja teraz, a uvidíte, že sa budete rozhodovať oveľa ľahšie a oveľa sebavedomejšie. A posledná vec je hlavne, aby ste sa rozhodnutí nebáli a aby ste sa rozhodli. Najväčšia chyba, ktorú môžete pri akémkoľvek rozhodnutí spraviť, je, že budete nerozhodní. A to je vlastne, že sa rozhodnete pre nerozhodnutie. Tak sa neposuniete nikam, ostanete stále v tom istom a ani vy sami nebudete vedieť, čo chcete a čo by ste mohli naozaj dokázať. Nebojte sa zariskovať, niekedy je risk naozaj zisk a ak sa to aj náhodou nepodarí, budete o niečo múdrejší, budete mať viac skúseností a možno z toho nakoniec zíde niečo dobré. Takže toto bolo asi všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo, ešte raz sa ospravedlňujem za môj zachrypnutý hlas a ako vravím, napíšte mi dole do komentárov, ako sa rozhodujete vy, poprípade čo bolo vaše najväčšie rozhodnutie a či ho neľutujete. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho zdieľať s niekým, o kom viete, že je nerozhodný a ako hovorím stále, ak ešte nemáte odber, prosím dajte ho, aby vám neušli ďalšie videá, pretože sa ich snažím robiť naozaj pravidelne a dávam do toho veľa času. Mimochodom, anketu k livestreamu už asi uzatvorím, pretože teraz je tam okolo 650 hlasov a vyzerá to tak, že viac hlasov už nebude pribúdať a bolo by to zbytočné na naťahovanie. Výsledky by ste mali vidieť niekedy teraz, v čase robenia videa, to je 10. novembra, vyhráva livestream na YouTube a s tvorbou videa. No keďže je tam ten rozdiel dosť malý a ako vidíte 300 ľudí bolo pre prvú možnosť a aj pre druhú, možno ten livestream natiahnem a spravím prvú časť tvorbu videa a na konci si môžeme zahrať nejaké hry, aby boli šťastní všetci. Informácie o livestreame ešte určite doplním a nebojte sa, nezmeškáte ho. Takže toto bolo naozaj všetko z tohto dnešného videa. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.